Riaditeľ TOČ Oravského cyklomaratónu, ktorý sa ide tento rok už po 9. krát. Ťa tu hovorili, ja teda by som to nechcel zarieknúť, ale máme 10. ročník. A miesto? Uri? Takže to je na tom kontrénátu nasledovať, nepredbiehať. Ambície sa rozdávajú až keď odpočí 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6! Thank you.